netvárte sa, že aj dve ženy, ako mi vaša poslankyňa napísala na Instagram, môžu splodiť dieťa. No tak to už je teda fakt chore. Že pán Danko, v úvodzovkách aj dve ženy môžu splodiť dieťa. Ak o tom neviete, existuje umelé oplodnenie. No tak to už je aké chore. Tak asi neviem, aj na tom umelom oplodnení použijú bunky? Alebo si nakreslia spermiu? To fakt? To kde chcete? To chcete, aby naše deti si mysleli, že dve ženy môžu splodiť dieťa, hej? Alebo že to je normálne. Takže prosím vás, vážení kolegovia z koalície, už sa asi po tom obede ani do toho nezapájajte, nechajte ich vyhniť. V každej tejto odvolávačke aj do budúcna ja budem v rámci koalície hovoriť, že to nemá cenu. Oni potrebujú našu energiu, emóciu, reakcie,